Ukážeme vám, ako môžeme vo fóre na stránke Liek.info klásť otázku a tiež ako na ňu odpovedať. Otázku kladieme tak, že klikneme na fórum, vyberieme kategóriu, do ktorej spadá naša otázka, napríklad Liek mi nepomáha, klikneme na nová téma a prihlásime sa. Keď nie sme registrovaní, musíme sa najprv zaregistrovať. Potom vyplníme predmet, napríklad čo na bolesť hlavy, a napíšeme otázku. Klikneme na odoslať. Na už existujúcu tému vložíme svoj názor tak, že klikneme na tému, napíšeme odpoveď a klikneme na odpoveď. To je všetko.